Brasil, na minha zona. Vážení cestujúci, tatranská električka Kométa odchádza do Starého Smokovca. 16 hodín 24 minút. Nech sa páči, môžete nastupovať. Nemám kde ošupať. Iba keby ti Evička ošupala. Máte čo na ledravte? Ošupáme zdravníka. Urovinie nás. Mastiku si doniesiem. Thank you.
Keď nie sú doma, ale sa to značilo. Ja my si obehneme a po vlaku vytlačíme. Tak ako. Odchádza do stanice Poprad 17 hodín 10 minút. Nech sa páči, cestovné lístky sa predávajú vo vlaku. Ak chcete, môžete sa s nami zrieť.